čo, chlani, sú si šťastia? Sú si šťastia, veru. Veľké prekvapenie, že až takto zlepšenie. Tak, prekvapenie to nie, rovňa, lebo vedela som, že mám na ten čas, ale musela som sa do toho behu len dostať. No a dneska ten rozbeh naznačil, že vlastne z toho voľného behu viem bežať taký čas. Takže to, že to dneska padlo v tom finále, tak ja sa strašne teším. Naznačovalo niečo, nejaký vaši pocit, že by to dneska bolo ten deň taký deň, ne? Áno, boleli ma nohy ako minulý rok po 60-ke. Takže cítila som, že by to mohlo byť dobré a ono to aj je dobré, skvelé. Ale Limi dáva aj teda nový seniorský rekord, sporiadne brada. Áno, mala som veľkú motiváciu, lebo trenérka mi povedala, teda sme sa dohodli, že keď zabehnem slovenský rekord, tak ma zoberie do Mekáča, takže to bola taká veľká motivácia. Že boli nohy dobre natalizované, ste švejšoky. Áno, a ešte moja parťačka Danka Ledecká mi úplne super namasírovala, takže ďakujem aj jej veľmi pekne. Dobre, ďakujem. Že teraz to pôjde na tú Európu aj s limitom, aj teda Áno, áno, ja sa strašne teším, že proste som ukázala, že na ten limit mám a teda, že budem bojovať s tými najlepšími. Bude ten McDonald jediná odmena? Tak, to uvidíme. Ďakujeme, Viki. Super, paráda.